Leto sa blíži a s ním aj skvelé správy z bratislavského letiska. Poďme sa na ne pozrieť. Vyzerá to tak, že letisko MR Štefánika čaká naozaj rekordná letná sezóna. Nízkonákladovky totiž masívne rozširujú ponuku. Začníme s Wizz Airom. Ten pridáva dokopy až 79 nových spiatočných letov na viacerých obľúbených linkách. V praxi to znamená viac letov týždenne do miest, kam ľudia radi cestujú. Zaujímavé je hlavne posilnenie letov do Talianska a do Londýna. Ale to nie je všetko. Wizz Air totiž pridáva aj úplne nové destinácie. Celkovo tak Wizz Air bude z Bratislavy lietať do minimálne 31 destinácií. Dobre, poďme teraz na druhého veľkého hráča. Čo si pre nás prichystal Ryanair? A Ryanair ide vo veľkom. Prevádzkovať bude až 33 liniek, z toho 10 je nových. Je toho dosť? Tak si to poďme pekne a prehľadne rozdeliť. Začnime destináciami, kam sa z Bratislavy dostanete každý jeden deň. Zdá sa, že Taliansko je hitom leta. Ponuka letov na pevninu aj Sicíliu je naozaj široká. A samozrejme nechýbajú ani klasické dovolenkové destinácie za slnkom a morom. Ak niekoho láka skôr mesto a kultúra, aj tu je z čoho vyberať. Takže čo z tohto všetkého vlastne pre cestujúcich vyplýva? Skrátka, oveľa viac možností a lepšia dostupnosť letov počas hlavnej sezóny. Najťažšia otázka teraz znie, kam to bude ako prvé.